Čaute, moje meno je Jakoret a vás vítam u pilotného dielu zo série 9 minútovka. Hey, 9 minútovka je séria, kde sa budeme baviť hlavne o hrách s rôznymi hosťami a môjim prvým hosťom tejto série 1 minútovka je môj kamarát, youtuber Torbat. Ahoj Torbat. Zdravíško, vítam vás tohto pilotného dielu. Dobrý deň, zdravím to akorát. Kto nevie, kto je Torbat? Torbat je youtuber, má okolo 750-770 odoberateľov a venuje sa hlavne hrám, čiže... Taká prvá otázka, ktorú sa každého pýtam, hrávaš hry? No momentálne venujem sa sice hrám, hej, hrával som hry aj na streamu a tak, ale momentálne už tie hry moc nehrávam. Kvôli tomu za prvé nemám na to čas a za druhé hrával som hry kvôli YouTube hlavne, ale hry ináč bežne moc ako nehrávam, nie som nejaký pro gamer, takže tak no. Aká bola tvoja prvá hra, ktorú si kedy ako vôbec hral? To je ťažké teraz. Úplne prvá hra v živote, ktorú som hral, boli guličky. Proste išlo o to, že bola veľký štvorec guličiek a ja som do nich mal pinkať správnymi farbami a postupne ich mal za tým. A taká prvá hra, ktorú si hral akože takú poriadnejšiu hru, ako nie čo sa týka online, akože týchto internetových strán. Takú poriadnejšiu hru, ktorú som hrával, tak teraz sa presne nepamätám, čo bolo prvé, ale viem, že to bol Quake a ešte aj CS:GO 1.6, ale u Quake som moc nevydržal, lebo to sa mi rodičia moc nedovolili hrávať, ale skôr som vydržal potom u toho Quake-u, či u toho CS:GO. A Quake som hral na školských počítačoch, keď sme mali nejakú počítačový krúžok. Ale CS:GO som hral proste tak. A ešte potom som vyskúšal si zahrať hru, ktorú som našiel. A to bola Cave Game, neviem, kto si to pamätá, ale fakt veteráni by si to mali pamätať tú hru. A to bola Cave Game a postupne sa to rozvíjalo, už vieme počo. Takže tak asi. Ako si sa ty takto dostal ako celkovo k hrám a takto ako k počítačom alebo ku konzolám? Hrali spolužiaci, to som hral ja, no. Na konzolách som moc nehral. Ja som nehral moc konzolový, že Nintendo a tak. Nie som moc veterán konzol. Skôr ja som bol u toho počítača. Vlastníš ty nejakú konzolu hernú, alebo takto, keď sme ako prešli okolo toho, si povedal, že moc konzolu nie si, ale mal si niekedy nejakú hernú konzolu? No, chcel som si momentálne kúpiť PlayStation 4, kvôli tomu, lebo PlayStation 5, to je to síce moderné, hej, každý si flexí, ale na PlayStation 4 sú predsa len viacej tých hier. Ale nakoniec som sa od toho opustil kvôli tomu, lebo PlayStation 4 som si chcel kúpiť len kvôli God of War, lebo to je hra proste jedna z mojich najobľúbenejších hier. A to som sa len pozeral na gameplay. Ja fakt som sa díval od začiatku na celý gameplay, nikdy som to nehral ako ručne. A tak no. A momentálne vlastne konzol Xbox 360, ktorá doteraz funguje už asi od roku, neviem, 2010, odkedy ju mám, strašne dlho ju mám. Ja som hraval väčšinu na počítači, ale potom od tých nejakých, neviem, 9-10 rokov, ak sa nemýlim, som dostal prístup k tejto konzole. Takže ako je to... Za mňa som s tou konzolou spokojený, všetko ide na tom, mám tam Crash Bandicoot, mám tam GTA 5 a všetko aj GTA 5, aj všetko, aj Alien Isolation, všetko na tom proste úplne v pohodičke ide. Také tie klasiky, ktoré si musí proste každý hrač kúpiť proste a zahrať. Ja som tú konzolu kúpil od jedného môjho kamaráta, ktorý v podstate tie hry už na to mal a on tam mal vážne všetky hry. Ja som si potom dokúpil tie proste Just Dance, Dead Space a tak. A aby som proste mal aj niečo iné, lebo hneď som všetko vyhral, tam mám všetky trofeje na tom, tie blbosti a achievementy. A to som fakt išiel konzolu a kúpil som si aj Minecraft
na Xbox 360 neboli ani Androidi. Fakt to bola, ja neviem čo to bola za séria Minecraftu, kde fakt nebolo nič a tam som postavil asi jeden z tých najväčších hradov, ktorý som kedy v živote postavil, fakt. A dostal som ho dokonca, takže to je moja prvá konzola, ten Xbox 360, no. A aj posledná. A nemám asi v pláne si kúpovať žiadnu inú. Máš nejakého favorita, čo sa týka ako hier? Okrem God of War ešte? No, mám ešte jedného favorita, je to Battle Royale hra zvaná Apex Legends so 60 hráčmi. A to je momentálne asi hra, na ktorej mám nahraných najviac hodín od roku 2019. Takže ako Minecraft do toho nepočítam, lebo Minecraft som hral na streamoch, aj keď ma ten Minecraft moc nebavil, kvôli tomu, lebo Minecraft ma baví ako survival. Survival Minecraft je to jedno z najlepších, taktiež je to jedna z najlepších hier, keď je Minecraft survivali, alebo vo prípade s nejakými modmi. Ale ako u mňa momentálne vyhráva ten Apex Legends len kvôli tomu, lebo tam mám fakt nahraných veľa hodín a extrémne ma tá hra baví, aj keď sa pri tom vynerváčim. Takže to je môj ako keby druhý favorit a potom by som tam zahradil Minecraft survival. Tak. Takže ty si taký klasičky ako taký akčnejší no? Typ, čo sa týka ako FPS shooter games a také toto. Áno, áno, no ja som skôr také FPS, ja som na také FPS hry skôr, aj to CS-ko, ale CS-ko už moc teraz nehrávam. A dosť ľudí sa ma pýta, že či vlastne nehrám LoL-ko kvôli tomu, lebo ja som taký, že rájme rád nejaký LoL-kársky typ, alebo ja neviem ako to vidia, alebo čo to je, ale LoL-ko... LoL-ko som si nainštaloval asi už 5 krát. A hral som možno 2 hry. Fakt. Hral som možno 2 hry a absolútne ma to hra nebaví. Tak ja nie som LoL-ka. LoL-ko to je, to LoL-ko je hra proste pre určitú skupinu ľudí. Tam ide hlavne o tú stratégiu tých postav a hlavne sa to postaví naučiť proste. O to ide a ja sa nedokážem naučiť proste 300 000 postav kvôli tomu, lebo pozeral som gameplay mojich spolužiakov, dali mi dielko na Discorde a tam sa môžu tie niektoré postavy blokovať alebo nejak zabanovať, aby som nemohol ja hrať. No a tu by som proste nedal kvôli tomu, lebo aby som si dal proste určitú postavu, ktorú by som sa naučil a oni keby mi zabanovali, tak by som nevedel žiadnu inú a posieral by som si potom tie štatistiky a tú hru, takže to bolo také o ničom, no. Aké bolo tvoje najväčšie sklamanie z nejakej hry, ktorú proste, že vieš, že si si ju išiel, že si ju zahraš, myslel si si trailer, si si pozrel, že to je super hra, vyzerá to super, ale keď si si ju napríklad zahral, alebo si videl recenzie na to, tak to bolo úplne, že akože sklamanie pre teba, že si od toho čakal niečo viacej. Najväčšie sklamanie pre mňa, a asi som sa so žiadnou hrou moc... Že neviem, ja som zatiaľ s každou hrou celkom spokojný, aj keď najväčšie sklamanie bolo asi Assassin's Creed. Keď som strašne chcel hrať Assassin's Creed, fakt to bolo proste, chcel som to, musel som to proste mať, musel som to proste hrať. A to bolo konkrétne tá časť, neviem jak to volá, momentálne tá časť, kde ste boli na tej lodi a proste ste boli ako námorník, ten pirát. Black Flag, hej. A bojovali, hej, to. A bojovali sa proti loďam, tak to bola asi taká za mňa časť, ktorú som hlavne nedokázal prejsť. Nevedel som sa ešte orientovať v tom príbehu. A bolo to proste sklamanie preto, že to nebolo ako tie iné časti. Kedy som len stlačal Bčko a Ačko, len aby som dával nejaké tie útoky. Ale bolo to už o tej strategii, no. A ja ohľadom lodného priemyslu moc na hry nie som, lebo lodné hry... Jediná hra s loďami, ktorá mi išla, boli tí dva tulpáci, ktorí strieľali po tých ďalších tulpákoch, čo jeden bol na tom nafukovacom kolese a vedľa neho ten ďalší, no a strieľali po tých ďalších tej gule. Všetci poznáme tu. Všetci to poznáme, no. Dostávame sa už ku koncu našej showky a mám tu poslednú otázku, ktorá každého neminie a to by bolo, keby si herný vývojár, si predstav, že si herný vývojár nejakej hry. Ako by tá hra podľa teba vyzerala? Že by si ju proste, máš nápad na hru, ako by vyzerala ideálna hra podľa teba? Čo by to bolo? Bola by to skákačka, bolo by to RPGčko, bolo by to toto. Ako by vyzerala hra podľa teba, keby že si herný vývojár a ideš urobiť nejakú novú hru? Veľakrát ma toto napadlo a na túto otázku som sa proste aj tešil na to, že sa to opýtaš, že
Nečakal som, že si to fakt opýtaš túto otázku, ale mal som na mysli, že si to mohol spýtať. Ale kebyže mám byť herný vývojár, tak vytvorím určite nejaké fantasy RPG hru, prvkami multiplayeru, a že by to bolo nejaké MMO RPG, ak to volá. Ale najskôr by ste si museli prejsť príbehovou časťou, aby ste sa v podstate dostali do tej multiplayerovej časti. By ste museli dohrať príbeh až potom na ten multiplayer ísť. Ináč by vás nepustilo, to by bol asi taký prvý základ, čo by som tam pridal. Tak ja ti ďakujem, Torbat, za rozhovor. Určite veľa úspechov, čo sa týka aj v YouTube a celkovo v živote ti prajem. A my sa uvidíme u ďalšieho dielu 9 minútovky. A zatiaľ všetkým krásny deň, alebo večer, alebo obed, alebo dobrú chuť, alebo hocičo. A záleží, kedy pozeráte toto video. Ďakujem ešte raz Torbatovi, že sa zúčastnil tohto rozhovoru. A majte sa. Čauko. Zdarec, zdarec.